Dobrý deň, vážení dámy páni. Volám sa Igor Gálik, som z Brezna, som majiteľ a konateľ grafik, kachliar firmy Design Krpík Gálik SRO. Vznikli sme v roku 2006, sme na trhu samostatne 16 rokov. V kachliarskej branži a oblasti sme 20 až 25 rokov pracovali sme vo veľkej firme, ktorá vyrábala krvové vložky a vzhľadom na to, že sme sa osamostatnili, vzhľadom na to, že robila reštrukturalizáciu svojich pracovníkov, tak vlastne nás prepustili. Nevymyslel som nič iné, len som pokračoval v tom, čo som sa naučil a čo viem a zveľaďujeme to. Na úvod vám pustím také moje prezentačné video, ktoré vám trošku v obraze priblíži moju osobu. A potom by sme prešli na nejakú prezentáciu, čo robíme, čím sa zaoberáme, čo vlastne kachliarstvo ako oblasť alternatívneho vykurovania, čo zahŕňa a ako to chápeme my. Takže teraz by som pustil to video. Vstúpili sme do cechu kachliarov Slovenska. Má to pre nás značný prínos, pretože sme v stretnutí s tými najlepšími ľuďmi, ktorí sa zaoberajú kachliarskou prácou. Získavame hodne vedomostí, znalostí, zručností, osvety a priateľstiev. Navrhnúť takýto dizajn, pred ktorým sedíme, trvá 3, 4, 5 dní, kde hľadáme správny tvár, hľadáme správne riešenie, hľadáme správnu technológiu, aby sme splnili komplet to, čo sľúbime a čo klient od nás požaduje. Ešte sa nám nestalo, aby sme nepostavili to, čo navrhneme a čo nakreslíme. Keď si vyberiete správneho kachliara, ušetríte spustu času, ušetríte spustu nervov, pretože to dielo bude postavené tak, ako sa dohodlo, bude postavené v čase, ako sa dohodlo a bude spĺňať presne tie požiadavky, ktoré vy požadujete. Vrátane bezpečnosti. Diela chodím zameriavať sám. Mám najlepší prehľad o mieste stavby a potom viem, čo v tom mieste stavby mám navrhnúť a v jakom priestore sa pohybujem. To je pre mňa veľmi dôležité. To, čo si vážim, to, čo považujem za nadštandard, je pochopenie klienta, je porozumenie klienta, čo od nás očakáva. Znamená to, že pochopíme predstavu, pochopíme jeho myseľ, to, čo si predstavuje, že bude konečný výsledok našej spolupráce. Ešte stále sú tu výzvy, ešte stále sú tu diela, ktoré chceme zrealizovať a je pre nás radosť na nich pracovať. Spomínal som, že samostatne ako firma pod názvom Design Krpík Gálik SRO fungujeme 16 rokov. Pole nášho pôsobenia je Slovensko celé, Česko a Rakúsko. To sú také 3 krajiny, ktoré sme už navštívili. Česko je to niekde ku Ostrave Třinec, Rakúsko je to až niekde ku slovenským hraniciam vo Vilachu. Potom vám aj ukážem nejaký krb, ktorý sme tam stavali, aby ste mali predstavu, že čo vlastne dokážeme. Moja kolegyňka, dcérka vám odovzdá takéto prezentačné materiály, ktoré si tiež môžete pozrieť. Chcem povedať, že moja filozofia v dnešnom svete a motto mojej firmy, okrem toho, že jedna z najdôležitejších požiadaviek je
je bezpečnosť, bezpečnosť a bezpečnosť. Trikrát bezpečnosť, pretože pracujeme s ohňom. My sa nesmieme zmýliť. Nesmieme sa zmýliť preto, lebo zodpovedáme svojimi dielami za materiálové hodnoty a môžem povedať, že aj za životy. Čiže neexistuje, aby sme sa my pomýlili. Preto som zdôrazňoval bezpečnosť a bezpečnosť, ale čo sa týka marketingovej stratégie a hodnoty, tak by som povedal, že poprvé filozofie firmy je dodať hodnotu za peniaze. Čiže dodať takú kvalitu, takú hodnotu, za ktorú si ten klient, ten zákazník zaplatí a výsledkom je dobrý pocit, že urobí dobre, že zaplatí za dobrú vec. Čiže má doma postavené niečo, do ktorého veľmi rád zakúri, na dielo, na ktoré sa veľmi rád pozrie a teší ho to. Druhá vec je, to je taká myšlienka, poznáte, že nie sme takí bohatí, aby sme si kupovali lacné veci. Čiže pracujeme s certifikovanými a veľmi kvalitnými materiálmi. Základom je krvová vložka, pracujeme s krvovými vložkami zahraničných, aj slovenských výrobcov. Pracujeme s výrobkami firmy Brunner, Sparter, Hochster, Kobok, JD Metal. Zvolili sme si tieto kvalitnejšie výrobky z toho dôvodu, že veľmi dobre horia, majú čisté sklo, majú pekne spracovaný remeselný dizajn a my máme spokojnosť, že nebudú nejaké reklamácie, že všetko bude fungovať tak, ako má, pretože máme zabezpečené nejaké podmienky, dobrý servis, pozáručný servis. Sme členom cechu kachliarov a slovenský cech kachliarov je členom aj Európskeho združenia kachliarov FOIKO. Riaditeľ FOIKA je Slovák inžinier Robert Šalvata. Sme členom od 1.5.2004. Ináč tento materiál pôjde aj na Ministerstvo životného prostredia. V dnešnej dobe krby, kachle, pece sú dôležitou časťou bývania, dôležitou časťou nových domov, tak dôležitou časťou aj toho, čo sa aj vy zaoberáte, interiérovým dizajnom, hej? Lebo je to nezávislosť na externých zdrojoch palív, hej? Potom je to zdravie, potom je to ekológia. Krvipece sú jediným zdrojom vykurovania, ktorý funguje bez elektriky. Môžem z vlastnej skúsenosti povedať túto výbornú vec, že keď sa mi na Vianoce pred 13 rokmi pokazilo elektrické kúrenie v dome, vykuroval som týždeň hypokaustom krvom. Využívajú lokálne zdroje paliva, čiže môžeme využiť slovenské palivo, slovenské lesy. Potom krvipece vykurujú naše domovy sálavým teplom, ktoré je frekvenciou najbližšie slnečnému žiareniu. Vy máte receptory pod kožou a slnečné žiarenie vás zohrieva, čiže je to ako radiátor. Sálavé teplo je vlastne domáci wellness. Tento marketingový materiál pôjde aj na Ministerstvo životného prostredia, takže my sme si robili aj nejakú analýzu škodlivín, prachových častíc a dokonca tu je aj videjko, vizuál, otepľovanie zemegule. To znamená, toto je s Volenským ústavom drevárským, spolupracujeme s výskumným ústavom vo Viedni, kde máme vlastnú skúšobňu. Vo svojej praxi sa stretávame aj s takýmito vecami, že si ľudia takto urobia sami. Títo si zakúrili 3-krát pred Vianocami a skončili, preto odporúčam to na margo toho, že
My sme v cechu kachliarov. V cechu kachliarov je 300 odborných firiem. Tam si nájdete firmu, ktorú si môžete preveriť, môžete zistiť a odporúčam, dajte si postaviť v kachliarskej firme, aby ste nedopadli ako títo mladí manželia s domčekom. Neodporúčame kúriť kadečím, odporúčame kúriť drevom. My vám vieme nadimenzovať, nájsť hodné riešenie, lebo do chaty drevenej iné riešenie, do murovanej iné riešenie, do domu, do nízkoenergetického domu, do pasívneho domu sa hľadá riešenie a na to slúži nám dimenzovanie kachľových pecí a krbov. Toto sú naše diela. Toto je dielko v Banskej Bystrici, čiže čisto dizajnová vec. My robíme sálavé stavby, to znamená, všetky sú horúce, teplé. Je to dizajnová záležitosť. Krbová vložka je firmy Brunel, trojstranná presklenie. Návrh je realizovaný pri schodoch, čiže keď vystupujete hore schodmi, tak vidíte do veľmi pekného interiéru okamžite obývačky, čiže tento krb vlastne zároveň predeľuje prístup do miestnosti, ale zároveň ju aj spája tou trojstrannou krbovou vložkou. Brezno. Tento náš krb je návrh a realizácia v meste Brezne. Pointa bola v tom, že aby krb vychádzal akoby z priečky, ktorá predeľuje vstupnú halu a kuchyňu. Krbová vložka je z firmy Sparter, trojstranná, presklená, výsuvná. Krb je akumulačný, to znamená pri kúrení, aby aj sával teplo do prostredia. Realizácia dizajnového krbu s krbovou vložkou firmy Kobok. Miesto realizácie je rekreačná oblasť Nízkych Tatier Tále, konkrétne golfové ihrisko. Požiadavka bola útulniť, spríjemniť veľkú pohodovú miestnosť v apartmáne. Volili sme obkladový kameň, kefovaný a marinovaný Blue Pearl, kombinovaný s pieskovcovým obkladom. Tento obklad je robený na spôsob remienku, potom ešte biela hladká špachťová omietka. Hronec osrblie, návrh sálavého a hypokaustového krbu s krbovou vložkou Brunner v kombinácii s lesklou žulou Blue Pearl, krbová vložka Brunel, rohová, celá stavba realizovaná ako hypokaustovým spôsobom. Mriežku, ktorú tam vidíte, je vlastne len dizajnová uzavretá mriežka. Krb je uzavretý, to znamená nehrozí žiadna prašnosť. Celý krb je sálavý, to znamená, že vyžaruje príjemné teplo do prostredia, do miestnosti. Požiadavka bola vytvoriť nejaký naozaj dizajnový prvok v tej miestnosti, aby krb bol nejaká dominanta, pri ktorej si radi ľudia posedia, porozprávajú sa, podebatujú a zároveň získajú teplo. Kúria nižná boca. Pointou tejto realizácie bolo vytvoriť niečo vyslovene atypické a zároveň na spôsob starej oblúkovitej pece. Je tu použitá krbová vložka s rovným presklením, otváravé dvierka do strany Hoxter. Kachlice sú vyložené atypické, urobené keramikárkou pani Gabikou Kováčikovou z Liptovského Mikuláša podľa starej kachlice a starej glazúry. Takým unikátom je, že každý rad z tých kachlíc má svoj rozmer. Bola vytvorená na každý rad jedna forma, pretože každý má iný rozmer a vlastne vytvorené boli črepy, následne tieto boli skontrolované a potom bolo glazované, kachlice boli glazované takou zelenou glazúrou, šumavská zelená. Samotný dizajn je tak riešený, aby pasoval do jedálne, v kúri stará mama, a aby sa ľuďom príjemne pri ohníku sedelo, zároveň mohli obdivovať nejaké pekné kachliarské dielo. Krb je maximálne akumulačný, aby sme celú energiu vedeli niekde uložiť, niekde skryť. Realizácia bola veľmi zaujímavá
Okrem toho, že bola náročná, bola veľmi zaujímavá vzhľadom na to, že museli vytvoriť nejakú šablónu, nejakú kostru, aby sme tie kachle vedeli poukladať do takéhoto zrezaného ihlanu. Dúfam, že sa nám to podarilo a sme veľmi radi a hrdí na toto dielo. Kúria Nižná Boca, otvorený krb Polyflam. V tej istej kúrii Stará mama je druhá reštaurácia, tá reštaurácia sa nazýva Poľovnícka a v tej poľovníckej reštaurácii bola požiadavka vytvoriť krb s otvoreným ohniskom. Navrhli sme riešenie s otvoreným ohniskom firmy Polyflame, na ktorom môžete variť, piecť, grilovať, variť guľáš. Po pravej strane je väčšie ohnisko, toto práve slúži na varenie vo väčších nádobách. V strede je grilovacie ohnisko s otočným ražňom, tento ražeň sa otáča na elektromotorček a môžu sa v ňom grilovať kurčatá, kurence, môžu sa v ňom grilovať predvarené kolená, poprípadne aj nejaké 10-kilové malé prasiatko, prípadne nejaký baranček. Dizajn tohto diela korešponduje s prostredím, s okolím chaty, respektíve tej kúrie. Krb Rusovce. Krb Rusovce je zaujímavý tým, že vlastne bola požiadavka vytvoriť nejaké dizajnové dielo s tým, aby farebná omietka evokovala školskú tabuľu, na ktorej sa bude dať písať. Zvolili sme krvovú vložku Šparten Varia AH s rovným presklením, s výsumnými dvierkami, bielú špachtlivú omietku a na bielu špachtlivú omietku išla špeciálna betónová omietka, ktorá bola vytvorená takým našim know-how a dúfam, že sa vydarila. Ešte tento krb je špecifický v tom, že sme boli požiadaní na návrh a realizáciu reklamnou agentúrou, respektíve pánom majiteľom reklamnej agentúry, ktorého tento výsledok veľmi potešil. Samozrejme, že veľmi teší aj nás a tento krb je taká srdcovka našej firmy. Vyzerá veľmi jednoducho, avšak pointa toho výsledku, ktorý bol očakávaný, tak vlastne robí ten krb taký atypický a veľmi zaujímavý. Je postavený vo veľmi príjemnom prostredí, čiže dizajn tej miestnosti, dizajn vôbec celého domu je nádherný, je elegantný. Miesto stavby je Bratislava, časť, respektíve presnejšie Rusovce. Vyšná Boca. Vo Vyšnej Boci sme navrhli a realizovali teplovodný krb. Bola požiadavka vyhriať 2x170 metrov štvorcových podlahovej plochy. Použili sme krvovú úložku Hoxter s teplovodným výmenníkom, elektronickú reguláciu riadenia a prívoz vzduchu z exteriéru. Teplo ide z krvovej úložky zo zázemnej nádrži. Elektronickou reguláciou sa reguluje množstvo tepla do jednotlivých miestností. Návrh riešenia a vôbec aj realizácia krvu bola hodne náročná, ale nás veľmi teší výsledok a vlastne aj skvelá recenzia od majiteľa chalupy vo Vyšnej Boci. Šporák Vyšná Boca. Okrem krbov, kachlí a pecí, hypokaustov, naším zámerom je dodať zákazníkovi nejaké užitkové šporákové diela. Toto je kachľový šporák kombinovaný s bielou kachliarskou omietkou. Kachlice sú od firmy Hein, glazúra biely satén. Šporákové kovenie od firmy Žehulka, typ rustika. Pod pečiacou rúrou je nejaký priestor na odkladanie dvera, naľavo dreva, naľavo je priestor na odkladanie nejakých potrebných hrncov, bariech, ktoré patria ku šporáku. Zvolili sme väčšie šporákové platne, čiže varná plocha je tu 790 mm x 630, aby sa tam dalo viac variť. Klient zhotovil na tieto platne aj špeciálnu žulovú dosku.
na ktorej si dokáže priamo vo vnútri tejto chalupy grilovať, čo je úžasné. Musím podotknúť, že realizácia týchto obidvoch diel trvala 160 hodín, čo je pre dvoch špičkových kachliarov, ktorí sa zhostili tejto úlohy veľmi dobre. Výlach. Keďže naše pole pôsobenia je Slovenská republika, Česká republika a Rakúska republika, v Rakúskej republike v meste Villach sme navrhli klientovi a realizovali tento kachľový krb. Bola požiadavka niečo zvláštnejšieho tvaru, niečo, čo by pasovalo do koloritu mesta Villach a vôbec do koloritu výlky, do ktorej sme to stavali. Krbová úložka bola zvolená firmy Sparterm, Varia. Kachlice boli zvolené slovenského výrobcu Kerkotherm. Glazúru sme navrhli slovenskej firmy Kerkotherm. Odtieň glazúry Bordeaux. Myslím si, že veľmi vhodne zapasuje do trojposchodovej výlky, kde znova bola požiadavka mať nejaké dizajnové dielko, ale zároveň toto dizajnové dielko, aby vyžarovalo teplo do miestnosti, čiže dokáže nahradiť teplo v prípade výpadku nejakého primárneho kúrenia. Dokáže tento krb nahradiť teplo v tejto jednej veľkej miestnosti. Prívoz vzduchu je zvonka regulovaný, je klapkou, lavica na sedenie po pravej strane. Vysoké Tatry Liptovská teplička. Tento krb, ktorý vám predstavujem, je teplovodný krb, ktorý vykuruje celú chatu. Teplovodný krb so šporákom. Na teplovodný krb bola použitá, odporúčili sme krbovú úložku Hoxter, HKTV bez izolácie. Celá obstavba je navrhnutá v takom ľudovom štýle. Vidíte aj dekoráciu drevenej dosky, nejakej vyrezávanej drevenej dosky. Snažili sme sa prispôsobiť klientovi, ktorý je zároveň poľovník. To znamená, že aj ten dizajn vyzerá taký provencálsky štýl. Celý krb je ešte aj akumulačný, aby sme využili celé zbytkové teplo z plášťa krbovej úložky, z plášťa teplovodného výmenníka a z plášťa dymových rúr. Takže aby sme využili celé to teplo. Záhradné dielo Dolná Lehota. Keďže sme boli viackrát oslovení klientami, našimi zákazníkmi, ohľadne nejakých záhradných diel do záhradných altánkov, zamerali sme sa aj na túto oblasť a toto je výsledok záhradného diela, kde je pizzapec, grillové ohnisko s otočným ražňom. Otočný ražeň slúži na grilovanie kurčat, grilovanie predvarených kolien, respektíve znovu tento grill je trošku zosilený, to znamená, že môžete tam 10-kilové prasiatko ugrilovať. Naľavo, napravo sú nejaké pracovné dosky, drevené dvierka, rôznymi dekoračnými prvkami, vylepšené, okrášlené, aby celkový dizajn pôsobil veľmi vkusne a radí klient do toho kúri. Taktiež odozva bola výborná, po postavený klient zhodnotil, že presne takto to chcel, čo pre nás bola veľká podsta. Tu sme stavali aj nerezový komín izolovaný, trojplášťový, špeciálne izolovaný na prechode strechy, pretože pracujeme s ohňom a sú tam vysoké teploty. Taktiež musím veľmi kvitovať kachliarov našej firmy Juraja a Mária, ktorí sa naozaj zhostili. Je veľmi dobre tejto úlohy. Jablunkov, Česká republika. Klientom sme boli požiadaní navrhnúť a zrealizovať atypické dielo, na ktorom by sa dalo variť, grilovať, opekať, s tým, že toto dielo vlastne slúži pre zákazníkov v reštaurácii Kúrie v Jablunkove. Zvolili sme francúzsky štýl grilovacieho ohniska značky Polyflame, kde môžete grilovať, variť, opekať, vyprážať, variť polievku, variť guľáš, opekať kurence, opekať
opekať prasiatka, udiť ryby, udenáče. Dielko je urobené v altánku pri jazierku s tým, že vlastne tieto všetky pokrmy, ktoré z tohoto diela idú, tak idú do reštaurácie. Veľmi milo ma potešilo, keď sme odovzdávali toto dielko s tým, že sme urobili kuchárom také 3-hodinové posedenie, z toho sme urobili 6-krát menu a vlastne veľký záujem bol o udené ryby. Veľmi z tohoto grilovacieho ohniska chutili zákazníkom. Naľavo je šporák, ktorý má samostatný komín a v strede je grilovacie ohnisko. Ešte zvláštnosťou tohto je, že tu je drevená konštrukcia, ktorá prechádza vlastne doslova nadstavbou tohto ohniska, tak sme museli perfektne zaizolovať, aby všetko bolo maximálne bezpečné. Pri našich stavbách maximálne dbáme na bezpečnosť, 3-krát bezpečnosť, a aby sa nič nestalo, pretože pracujeme s ohňom. Tu je otvorený oheň, takže je to o to dôležitejšie. Na obrázkoch vidíte 2 kuchárov, ktorí si pripíjajú pri grilovacom dni a odovzdávaní pripíjajú vínkom, takže to tak poteší človeka, keď takéto úsmevy pri svojom diele môže vidieť. Tále Krpačovo. Medzi naše prvé také kombinované diela záhradné patrí dielo v mieste Nízkych Tatier Tále Krpačovo. Nahradili sme tu starý, nie príliš vábny grill, ktorý sme zrušili a nahradili sme to kombinovaným dielom, takým trojdielom, povedal by som 3 v jednom. Z ľavej strany pizzapec je Brunner, v strede je grilovacie ohnisko s grilovacím roštom a na pravej strane je šporák. Šporák má varnú plochu 620 až 900 mm, čo je väčšia. Obyčajne sa robí šporák 630x520 mm, my sme zvolili túto. Požiadavka klienta bola mať väčšie toto ohnisko, takže my sme zvolili toto. Vyskúšali sme veľmi zodpovedne, sme k tomu pristupovali s tým, aby to všetko fungovalo tak, ako má. Komín je pozváraný čierna oceľ, obklad na grilovacie takéto záhradné diela využívame belgické alebo holandské tehly od firmy Klinker. Výborne sa doplňajú s bielou omietkou. Biela omietka, obyčajne aj tu je použitá modelovacia biela omietka, ktorú vy rukou pekne môžete modelovať, tak aby to aj pôsobilo takým dojmom, že to bolo postavené pred viacerými rokmi. Hlavnou náplňou našej firmy sú krbové diela. Buď sú to sálavé stavby, alebo sú to teplovodné stavby. Druhou zložkou našich realizácií, našich návrhov pre klientov sú kachľové pece. Na obrázkoch je možné vidieť, ako vyzerá akumulačný kozub. Prvý akumulačný kozub, tieto obrázky sú v reze pre lepšie pochopenie. Akumulačný kozub sála teplo do priestoru s tým, že prikladáte každú hodinu a vidíte vlastne oheň. Kto má rád oheň, je toto výborná vec na chalupy, prípadne do domov, kde si chcete zakúriť, chcete získať aj nejaké teplo. Na zvýšenie účinnosti týchto sálavých krbových diel sú použité akumulačné prstence, kde sa toto teplo akumuluje a nejde všetko hore komínom. Krby môžeme riadiť manuálne alebo elektronickou reguláciou. Druhý obrázok je kozub s hypokaustom, tzv. Hypokaustový kozub. Hypokaustový kozub je uzavretá stavba bez prieduchov, bez mriežok. Nasávanie pri hypokaustovom kozube je obyčajne
exteriéru, prívodným potrubím a regulovanou klapkou. Princíp hypokaustového kozubu je, že vzduch, ktorý sa vyhreje v obstavbe tohoto diela, tak prúdi cez predom prepočítané a stanovené prieduchy a prúdi ohrieva čelné steny. Po ohriatí a vyprúdení teplý vzduch prúdi smerom hore, následne potom ochladený vzduch padá dole pod krbovú alebo pecnú vložku. Tým pádom vlastne môžeme vyhrievať viac miestností. Výborný hypokaustový kozub je veľmi dobrý riešiť, keď je v strede domu a nad máte ešte 2, 3, 4 miestnosti, kde môžete do všetkých 4 riešiť hypokaust. Je to vyslovene bezúdržbové dielo. Výborné je pre alergikov. Tretí obrázok je kachľová pec Ortner. Kachľové pece navrhujeme a doporučujeme pre ľudí, ktorí chcú mať kvázi primárne kúrenie kachľovou pecou. Primárne kúrenie kachľovou pecou odporúčame vtedy, keď není nejaké iné kúrenie, hoci stále je dobre mať nejaké záložné, možno elektrické kúrenie, možno konvertor alebo niečo podobné. Princíp kachľovej pece je naložení dreva v dávkach, to znamená, že kúrite každých 12 hodín, dokonca dávky sa dávajú raz za 24 hodín. Všetko záleží od požiadaviek zákazníkov, od požiadaviek klientov a od možností miesta stavby, od možností návrhu, alebo jak je navrhnutý ten dom a jaké sú, kde sa môže tá kachľová pec umiestniť. Obyčajne najlepšie, keď je kachľová pec niekde v strede miestnosti, kde vlastne vytvorí nejaké centrálne dielo. Princíp kachľovej pece je v tom, že naložíte do toho dávku dreva, pre lepšie počítanie povedzme 10 kg dreva, z toho vám vznikne 32 kWh energie. Túto energiu potom púšťate cez prieduchy, rôzne keramické prieduchové systémy a tieto systémy sú vlastne na báze šamotu, majú svoju masu, táto masa sa nahrie a následne potom nahrieva plášť kachľovej pece. Kachľová pec môže byť obložená kachlicami, v kombinácii s bielou omietkou môže byť vyslovene kachľová pec omietaná. Kachľové pece obyčajne odporúčame elektronickú reguláciu vzhľadom na optimalizáciu horenia. Optimalizácia horenia znamená, že máte prívod vzduchu, regulovaný prívod vzduchu do ohniska, taktiež do komína sú regulované dymové spalinia s tým, že sa púšťa potrebné množstvo vzduchu na horenie a komínovou klapkou sa reguluje vlastne rýchlosť spalín a množstvo spalín do komína, tak aby dochádzalo k čo najlepšiemu nahrievaniu tejto kachľovej pece a následne sálaniu do priestoru. Sú rôzne kachľové pece Ortner, kachľové pece Brunner, kachľové pece Rath, ktoré ten princíp je princíp prúdenia približne rovnaký, sú použité rôzne šamotové materiály. Na ďalšom obrázku je kachľová pec Ortner. Je to samostatná kachľová pec s vyvoraním ohniskom a následne na ohnisko nastavené sú keramické prstence, cez ktorý pomalým prúdením postupuje dym a následne ohrieva plášť kachľovej pece. Táto kachľová pec je vlastne akoby samostatný solitér, čiže ako samostatne stojaca kachľová pec na starý spôsob, len postavená modernejšími technológiami. Tak, aby staré kachľové pece boli riešené bez skla, čiže tam vlastne bolo jedno, čo tam hodíte, suché, mokré drevo. V dávnejších dobách bolo jedno, čo sa tam spaľovalo. V modernejšej dobe je potrebné, alebo chce zákazník vidieť oheň, lebo pohľad na oheň je vlastne veľmi dobre vplýva na človeka, čo sa týka hlavne po psychickej stránke, to znamená, a tieto modernejšie prvky spĺňajú to, že po kachľovej peci ostáva čisté sklo. Zároveň samozrejme odporúčame určite elektronickú reguláciu, ktorá zlepšuje a optimalizuje horenie.
Ďalším obrázkom res je kachľovej pece rád. Kachľová pec rád je ako niečo podobné ako kachľová pec Ortner, akurát, že je vyvinutá firmou rád. Princíp je v vymurovaní ohniska a vymurovaní ťahov. Ťahy sa vymurovajú rôznymi šamotovými materiálmi, ktoré náklumujú teplo a toto teplo je potom distribuované do plášťa tejto pece a plášť pece vyhrieva miestnosť, vyhrieva dom. Kachľové pece majú rôzne výkonové rady, alebo povedal by som výkony 1,9, 2,6, 3,5, 4,5 kW. To znamená, každú hodinu táto kachľová pec môže presávať do priestoru tieto hodnoty. Keď sa tieto kachľové pece, už je to Ortner alebo rád, začnú kúriť v jeseň a skončia sa na jar. To znamená, idú kvázi akoby non-stop. Dochádza k vynikajúcemu horeniu a spaľovaniu dreva, čiže ostáva minimum popola. Minimum popola ostáva. Spomínal som, že kachľové pece fungujú na báze prikladania dávky dreva a na naštartovania v jeseň a ukončenia horenia na jar. Čiže keď sa kúri celú zimu, to znamená, že aj celý ten dom kachľová pec stáre vyžaruje do prostredia určité množstvo energie, tepelnej energie a vlastne salavé teplo kolmo pôsobí na predmety, vyhrievajú sa jednotlivé predmety, steny domu, stoličky, stoly, gauče. Tým pádom po určitom čase, po kúrení, vzniká vlastne ten dom ako jedna tepelná krabica, lebo kachľová pec dokáže nahriať veľkú časť domu. Ďalší obrázok, ďalší rez je teplovodný krb. Našou veľkým záujmom sú navrhovanie a stavanie teplovodných krbov. Teplovodný krb je z môjho pohľadu jedna z najlepších možností na vykurovanie domov. To znamená, ide o to, že s teplovodným krbom vy dokážete teplo preniesť aj do najvzdialenejších miestností. Teplovodný krb vlastne je to teplovodná krbová vložka alebo teplovodná pecná vložka. Vlastne vyhrieva nejaké médium, bude to voda, bude to nemrznúca zmes, keď je to v chatách, v dome je to obyčajne voda, ktorá vyhrieva zásobnú nádrž. Zásobná nádrž môže byť rôznej veľkosti, ktorá sa prepočíta sa podľa dávky dreva a výkonu tohto krbu a účinnosti, koľko vlastne energie z horenia dreva dokážeme premiestniť do teplovodného riešenia, čiže do vody. Teplovodný krb alebo teplovodná pec vyhrieva zásobnú nádrž, zo zásobnej nádrže ide teplo, distribuujeme teplo buď do radiátorov alebo podlahového kúrenia. Je to potrebné spojiť s kúrenármi, ktorí navrhnú kúrenie v dome. My navrhneme riešenie teplovodným krbom alebo teplovodnou pecou a v kombinácii spolupráci s kachľovou firmou vieme takto obhospodáriť vlastne kúrenie celého domu. Takto sa stáva zákazník nezávislý na iných zdrojoch, vzhľadom na to, že teplovodné kúrenie ide aj pri výpadku elektrickej energie alebo elektriky aj na dlhšiu dobu. Pretože tu je zaujímavosť pri teplovodných krboch alebo peciach je tá, že pri teplovodných krboch odporúčame elektroniku a zároveň odporúčame záložný zdroj. Záložné zdroje môžu byť na niekoľko hodín, na niekoľko dní. To znamená, môžu byť na 9 hodín, na 6 hodín, na 9 hodín, na 12 hodín, na 16, na 20, na 24, na 48, aj na 72. Záleží, aký silný je tento záložný zdroj. Preto spomíname, že sú nezávislé aj pri výpadku elektrickej energie. Čiže keď nás oslovíte, tam máme stolík, máme tam nejaké prospekty, máme tam vizitky, môžete si zobrať a môžete nás kľudne osloviť. Takže chcem sa poďakovať pozvaniu pána inžiniera Gajdoša, že si nás
vybralo zo pár architektov, aby sme prišli sa prezentovať a zapojiť sa do interiérového dizajnu. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Tešilo ma. Ďakujem pekne pánu inžinierovi Gálikovi za zaujímavú prezentáciu.